Zvonili ste? Nebolo počuť? Ako vám môžem pomôcť? Chcel by som navštíviť väzňa Juraja Janošíka. Juraj aký? Janošík. Á, viem. Statný, krásny mládenec. Áno, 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 vieme. Je slobodný? Áno, je. Teda nie, zadaný. Cela číslo 314. Ktorým smerom? Ale chcem vás upozorniť, že návštevné hodiny sú do 16. a striktne dodržiavame pravidlá. Je 15.45, to stíham. Ešte budeme musieť vyplniť krátky dotazníček. To je bežná formalitka. Nemôžeme potom? Nie, pravidlá striktne dodržiavame, takže meno... Dobre, poďme na to. Tomáš. Priezvisko. Uhorčík. Dátum narodenia. 1681. Neverím, ale dobré. 71. Váha. 85 kg. Neverím, ale dobré. 95. Výška. 195 cm. Neverím, ale dobré. 85. Orientácia. Hetero. A na tom trvám. Napíš to tam, Čuza. Meno matky za slobodná. Mária. Priezvisko matky. Weizenbuchen-Sternburgerová. Priezvisko matky za slobodná. Schwiegen, Schwarzen, Weizen, Schwarzenberger. Pomalšie poprosím. Schwiegen, Schwarzen, Weizen, Schwarzenbergerová. Weizenbergerpro. Darovať kostnú dreň, alebo čo? Dotazník pozostával zo 172 otázok a 427 podotázok. Urýchlil som vyplňovanie a zapol turbo až do úplného vyčerpania. Nejaké fóbie? Pavúky, hady. Nechutia mi. Nedivím sa. No, alergické reakcie. Na cicíky. No, ja ti to nepodojím, človeče, to je ako... Ja mám normálne alergiu, ja som hneď potom vyhádzaný. Tak. A to je všetko. Konečne. Takže ktorým smerom?